V advokátnej kancelárii Sedláková Legal pracujem od roku 2018. Aktuálne pracujem na pozícii vedúceho oddelenia, a to korporátneho tímu. V rámci korporátneho tímu máme aktuálne 4 členov, s tým, že sme 2 advokátky, 1 koncipientka a potom 1 študent. Na našom korporátnom oddelení sa zameriavame na klientov, ktorým poskytujeme právny servis v rámci bežnej korporátnej agendy. Zároveň pomáhame veľkým investičným fondom pri investíciách do startupov. A ako ďalšiu oblasť máme pomoc samotným startupom. Aktívne sa zapájame v rámci startupových komunít. Tvoríme rôzny content, jak na LinkedIne, Facebooku, Instagrame a na ďalších sociálnych sieťach práve pre startupové komunity. A zároveň tvoríme rôzne prednášky a semináre, ktorým chceme práve pomôcť startupom a podnikateľom na začiatku, aby sa vybrali tým správnym smerom a aby vedeli, že tu majú partnera, s ktorým môžu počítať aj v budúcnosti. Podporujeme a spoluorganizujeme projekty aj mimo pracovnú činnosť. Tieto aktivity sa zameriavajú jak na podporu startupov, takže rôzne networkingové akcie, ale aj na podporu právnickej komunity, takže networking medzi právnikmi. A to sú napríklad pub kvízy, tech meetupy, právnické snídane, ale aj odborné semináre.